Každý úspešný projekt je o disciplíne. Vždy sa treba držať niekoľkých krokov. Prvý krok. Na dobrom nápade treba makať. Začať môžete kedykoľvek, online či offline. Druhý krok. Šerujte nápady s ľuďmi, ktorí vám sedia. Tie najlepšie sa vždy oplatí uložiť do pamäti. Tretí krok. Každý projekt si plánujte spoločne. 1 či 5, každý by mal mať rovnaký prístup. Štvrtý krok. Prezentujte sa. Ukážte, čo vo vás je. Piatý krok. Ten najdôležitejší. Nech ste kdekoľvek a robíte čokoľvek, nezabúdajte na svojich blízkych.